Aj ty sa cítiš zablokovaná vo svojom živote a možno hľadaš už rôzne riešenia, pracuješ na sebe. Napriek tomu máš vo svojom živote komplikované vzťahy. Možno nemáš tú podporu od svojho partnera, alebo to pochopenie a stále hľadaš spôsob, ako aj ty sa môžeš hlbšie prepojiť so sebou samou. Aby ťa tvoje podnikanie, tvoja práca viac naplňala a aby aj tí ľudia vedeli oceniť tvoju snahu, tvoju ochotu a tvoju starostlivosť. A zároveň je veľmi dôležité, aby si sa dokázala prepojiť na svoju silu, aby si vstúpila do svojho pravého potenciálu. A tak ťa pozývam na rozhovor so mnou, kde ti prinášam tie riešenia. A volám sa Jankajová, som medium, psychic liečiteľka, transformačná koučka a mentorka. A som tu, aby som ťa podporila, uzdravíme akékoľvek blokujúce aj dlhodobé situácie, zdravie, akékoľvek staré traumy, bolesti. A čo je, by som povedala, takým výnimočným môjim darom, že okrem toho prinášam praktické riešenia, uzdravím veci aj na energetickej a hlbšej úrovni, až cez to podvedomie, cez tvoju dušu. A dokonca možno aj nevieš, kde je ten problém. Možno len cítiš emočne, že niečo by si chcela rada upratať, že niečo mi ešte chýba. A keď neviem presne, čo to je, tak vďaka tomu, že mám duchovné dary, ja vidím hneď tú príčinu v rámci tvojho života. Čo sa blokuje, kde sú aké neuzdravné emócie, vďaka tomu ti prinášam o mnoho rýchlejšie, efektívnejšie riešenie. A čo sa deje, ešte ďalšia taká úžasná vec pri práci s klientkami. Už pracujem v tejto oblasti 6 rokov, mám som viac ako 400 klientiek a zo 14 krajín a skutočne, keď začneme upratovať tie bloky, energie, staré trámy, začne sa diať úžasná vec. Začne sa ti otvárať úžasná sebaláska, sebaprijatie, nová radosť a skôr také hlbšie prepojenie a naplnenie svojho života. Takže pozývam ťa na rozhovor so mnou zadarmo, kde sa bližšie pozrieme na tvoju situáciu a vieš ešte do 30. júna využiť 15% zľavu na sene so mnou. Takže poponáhľaj sa a teším sa na teba.